Zostala iba nešťastná žena, 4 malinké deti, rozostavaný dom, hypotéka a množstvo nesplnených plánov. Mám 4 deti, 3 dievčatá, jedného chlapca. Sme bez manžela, bez ocka. Zomrel nám 18.12. No 22. sme ho pochovávali. Je to už skoro rok. Rodina sa z tragédie stále nevie spamätať. Zuzana Gáborová tvrdí, že prežila najhoršie Vianoce v živote. Medovníky som začala piecť. Ešte šiel som do obchodu. To bolo tak okolo 2:30 po obede. Na tomu, že niekto volal. Ale neviem, čo šiel, po čo šiel. A už sa nikdy nevrátil. Našli ho na zadnom sedadle. A kto vie, čo sa stalo. Nebola to autonehoda. Podľa manželky išlo o záhadnú smrť. Prípad stále vyšetruje polícia. Zuzana Gáborová zostala sama so 4 deťmi, rozostavaným domom a hypotékou. To bolo ako peklo. Tie prvé dni. Človeku len prechádzali myšlienky, čo dom, deti, pôžička. Čo to všetko platiť? Ja to neviem ani opísať. To sa človek trasie. Viem, že vtedy tu so sanitkou boli, také lieky mi dávali na ukludnenie. Keď detko zobral, boli ešte také šťastnejšie, trochu šťastné Vianoce, ale keď ocko už nie, už mamina nemala ani mi neupiekla tortu. Človek rozmýšľa, čo povedať. Povedať im pravdu, utajiť to, to sa utajiť nedá. By sa pýtali stále, kde ocko, kde ocko. Ako náhle ráno stali, videli na mne, že som oplakaná, hlavne Zuzka. Keď mi mamina ráno stala, som sa pýtala jej, že prečo ocko neprišiel, keď som ho čakala. A ona povedala, hadaj, kde je. Išiel dať je do roboty. A ona stále vravila nie a potom mi povedala, že je v nebíčku. A ja som sa práve vtedy rozplakala. Po smrti otca sa rodine nežije vôbec ľahko. Bývajú u svokry. Dom, v ktorom plánovali žiť, nemajú z čoho dostavať. Mám vdovský sirotský, splácam úver 198 eur mesačne. Nie je to ľahké, ako by si to niekto predstavoval, že 4 deti, stavba. Teraz tam treba potiahnuť vodu, kúrenie, elektriku. Najviac o novom dome a svojej vlastnej izbe sníva malá Zuzanka. Budem tam mať všeličo. Napríklad veľkú babiku. Ja prijem zo školy, urobím úlohiak. Ak nepôjdem von, nebudem chcieť ísť ani na počítač, tak sa budem hrať v mojej izbe. A keď budem chorá, budem ležať posteli v mojej izbe. Ale maminka mi bude musieť zakúriť, aby mi tam bolo teplo. Každý deň spomínajú ocka. Aj včera sme sedeli s vami. A táto blondinka vraví, pozri sa, babka, ocka mi kýve. Čiže ho tu zostáva len ísť a robiť všetko pre tým, aby sa mali dobre. Žijú v osade, často bez vody, elektriny, aj bez tepla. Napriek tomu cestujú po celom Slovensku, hrajú svoje rómske pesničky a dokonca robia radosť aj divadlom. Pozrite sa.